Dobré ránko. Amerika. Jaj. Ešte takto vyzerám, hej? Cítim sa o 200% lepšie ako minulý týždeň, of course, aj keď teraz to tak možno nevyzerá, alebo to tak nepočuje, ale mám sa fakt lepšie. Fakt. Pyžamko Kia povera tu sorprese. Upraté, dan. Už od rana. Sound healing. Vypeckovaný, išiel celú noc. To je tak. No, krásne mám akože hentu s ovocím. Som na to veľmi pyšná. A idem trošku upratovať. A veľmi ma inak teší, to som ešte chcela povedať, že aké je vonku hmla. Milujem hmlu. A milujem, že nie sú deti na ihrisku, to je ešte viac. Pekne idem si ukázať, že ako to tu je. Joj, vajca som zabudla vonku. Krásne. Dneska bude dobrý deň. Dobre, ďakujem. Čajky sú vonku. Chcela by som povedať, že som chorá na hlavu. A manifestuje sa to v tom, že berem lieky. Kde je Elantriel? Kebyže verím v Boha, ale neverím akože v Boha ako nejakú entitu proste, a ešte vôbec nie, že muža, hej, ale kebyže mám to, že ako takú energiu, tak toto je najlepšia energia na svete. 150 výkon. Na zdravie. I've got special power. Keby som... Trošku mi akože jediné, čo mi vadí na Elantrile, je, že mám pocit, ale to nechcem zozvalovať na... Nepočúvaj. Že mi proste odstali mi tyky, hej? Ako v svale. Nie také, že... Čo si myslím, že trošku je tým, ale tak čo? Toto ešte najviac. Je. Takže tak, dobre. Ideme ďalej. Čo spravíme si nejaké raňajky, nie? Raňajky základ dňa. Jogu by som ti chcela dať, ale idem upratovať, takže to bude naša joga.